slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému cestná daň vo Švajčiarsku. Mnohých vlastníkov auta po príchode do Švajčiarska prekvapí jedna vec, a to je cestná daň. Vo Švajčiarsku totiž funguje trochu inak ako na Slovensku. Je to ročná platba za každé registrované vozidlo. Na Slovensku sa daň z motorových vozidiel rieši hlavne vtedy, keď auto používate na podnikanie. Vo Švajčiarsku je to skôr poplatok za vlastníctvo a registráciu auta. Dôležité je aj to, že výška dane nie je rovnaká v celej krajine. Určuje ju jednotlivý kantón a do výpočtu vstupujú napríklad celková hmotnosť vozidla, výkon motora a v niektorých kantónoch aj emisie. Aby ste mali konkrétnu predstavu, tak napríklad pri aute Fiat Grande Punto 1.2 so 45 kW môže byť ročná cestná daň v kantone Aargau približne okolo 195 frankov. Starší Fiat Punto 1.2, ale s nižšou hmotnosťou môže výjsť ročne približne na 180 frankov. Aj pri podobnom modeli teda suma závisí od konkrétnej verzie auta, jeho hmotnosti a výkonu. A ako to prebieha v praxi? Po registrácii vozidla vám kantón jednoducho pošle faktúru na zaplatenie cestnej dane. A až po jej zaplatení je vozidlo plne evidované v systéme. Preto keď sa sťahujete do Švajčiarska a plánujete si tu prihlásiť auto, je dobre s touto ročnou platbou počítať. Nie je to veľká suma, ale je to ďalší pravidelný výdavok, ktorý veľa nových ľudí na začiatku nečaká.